bratia a sestry, nachádzam sa v slovanskej zemi, v Juhoslávii, v Chorvátsku, vo výške 1740 metrov v Biokove. Prišiel som sem vyvesiť symbol najvyššieho rádu na tejto zemi, rádu hospitalierov. Držte sa všetci, spájajte sa tak, aby sme spojili celý svet. Nech sa spojí celá Juhoslávia, tak ako ju rozbili a rozdelili. Nech tento symbol presvieti celú krajinu a nech sa tieto národy spoja, tak ako sa my spájame. Z tohto miesta chcem pozdraviť Alexandra Nikolajeviča Paramonova, cára cárov, Emila Skirkaniča s rodinou a so všetkými rytiermi za to, že nám dali nádej, že nás primeli k tomu, aby sme si spomenuli na naše rody a na nášho roda. Sláva rodu! Žite a tvorte v pravde, v láske a spravodlivosti. Sláva rodu! Blagodar vám všetkým!